Aj vy trpíte chronickými bolestiami krku a hľadáte možnosť, ako posilniť svaly tejto malej oblasti? Vítajte na kanáli Zdravý chrbát online. Moje meno je František, som fyzioterapeut so špecializáciou poruch centrálnej nervovej sústavy a dnes vám ukážem jeden zaujímavý spôsob, ako to docieliť. Ak vám poviem slovo plank, čo si predstavíte? Tí, čo hovoria alebo rozumejú po anglicky, si predstavia dosku. A tí, čo ho poznajú ako cvik, si predstavia izometrické postavenie tela, ktorého hlavnou úlohou je spevniť svaly chrbta a brušnej oblasti a hoci vyzerá jednoducho, čas pri ňom plynie ako si pomalšie. Kto ho vyskúšal, vie, o čom hovorím. No vedeli ste, že existuje aj plank pre oblasť krku? Je to účinná možnosť v prípadoch, ak máte obavy použiť dynamickejšie formy posilnenia kvôli pocitom instability v krčnej oblasti. No upozorňujem, že nemusí byť vhodná pre každú diagnózu spojenú s krkom, preto sa predtým poradte so svojím lekárom alebo fyzioterapeutom, napríklad aj so mnou. A teraz môžeme prejsť na jednoduchú možnosť, ktorá dokáže efektívne posilniť stabilizátory krku vo všetkých smeroch bez toho, aby ste pohli hlavou. Ideme na štvorstranný krčný plank. Na ukážku v praxi budem v jednotlivých polohách 10 sekúnd a môže to byť aj dobrý začiatočný interval pre tých, čo máte väčšie bolesti krku. Začneme v ľahu na chrbte, nohy môžete mať pokrčené alebo narovnané, to už nechám na vás. Urobíme jemný predsun hlavy asi 2 cm od zeme a držíme v tomto prípade 10 sekúnd. Kľudne a pomaly dýchajte. Potom sa otočte na stranu, tak aby hlava, krk a trup boli v jednej rovine a držte rovnakú dobu. Potom sa otočte na brucho s rukami vedľa tela, urobte jemnú dvojitú bradu a dvihnite hlavu tak, aby nos bol asi 2 cm nad zemou a pevne držte. Následne sa otočte na poslednú stranu, dodržite rovinu hlavy, krku a trupu a čakajte, kým neuplynie váš nastavený čas. Začínajte v ľahu na chrbte, pretože tam je naša najslabšia časť krku. A ako dlho v nej vydržíte, potom rovnaký čas aplikujte aj na ostatné strany. Dĺžka doby určuje aj náročnosť cviku a preto ju nastavte podľa vašej momentálnej zdatnosti. A nemusíte ho cvičiť ani na zemi, kľudne si ho vyskúšajte aj na posteli. A teraz na čo si dávajte pozor? V ľahu na chrbte robte predsun a nie predklon hlavy. To znamená, že bradu ťaháte hore k stropu a nie k hrudnej kosti. V ľahu na boku sa nezakláňajte trupom dozadu, ale udržiavajte ramená v jednej kolmej rovine k zemi. A v ľahu na bruchu nerobte záklon hlavy. Náš krk je veľmi ohybný a flexibilný, ale aby tieto pohyby boli bezpečné, treba sa starať aj o hlboké svaly okolo stavcov krčnej chrbtice. Inak zvyšujeme riziko štrukturálnych zmien, posunov a vzniku bolestivých stavov kvôli slabosti. Vyskúšajte si tento cvik, svoje pocity z neho mi napíšte do komentu, poprosím vás ešte olajkujte toto video, odporúčte ho svojim známym, podporite tak kanál Zdravý chrbát online a naďalej zlepšujte funkciu svojho tela.